Otázka stojí, buď sa príjme rozhodnutie o tom, že ide sa do konkrétneho dátumu predčasných volieb pred padom vlády, alebo druhá časť opozície hovorí, že treba, aby vláda padla a následne uvidia, že aký vývoj to bude mať. Podľa môjho názoru pad vlády automaticky je jasné, že na Slovensku dnes v týchto podmienkach neznamená predčasné voľby, ale ak sa strana Smer, ak by došla dnes nejaká ponuka na predčasné voľby, k tomu nepridá, tak potom sa to realizovať nedá. Takže to je úplne jasné stanovisko, ale zatiaľ ja žiadnu takú ponuku behom dnešného dňa som nepočul. Ako budete hlasovať? My budeme hlasovať dnes určite za pad vlády, ak nedojde k dohode medzi v podstate časťou opozície a koalície na konkrétnom dátume predčasných volieb. Ako si viete technicky predstaviť, že by to bolo teda, aby prišiel, ako by mal prísť ten návrh na ten ústavný zákon na skrátenie volebného obdobia? Bolo by treba otvoriť rozpravu, to je jasné, lebo tam treba urobiť nejaké zmeny a či už to navrhne, ja neviem, Sme rodina alebo Olano, tak to nám je úplne jedno. Hej. Len tu ide o tú technikáliu a dnes je jasné, že časť opozície skôr preferuje tú neistotu, že padne vláda a nemusí to vyústiť do predčasných volieb a my toto považujeme za zbytočné riziko, lebo voliči chcú predčasné voľby. No ale keď jednoducho denne je vola, tam nie je cesta, takže uvidíme, ako sa to vyvinie. Zatiaľ musím povedať, že žiaden behom dnešného dňa, zatiaľ žiaden návrh o nejakých predčasných voľbách neprišiel, však počúvame to. Súhlasili by ste aj s ďalším odkladom hlasovania? Nie. Myslím si, že túto vec treba dnes ukončiť. Čo sa týka toho návrhu na skrátenie volebného obdobia, vy si viete predstaviť, že by na to stačilo 76 hlasov poslancov, alebo ste za to, aby to bolo 90 hlasov? Tak kvôli ústavnej stabilite je samozrejme lepšie 90, lebo však 76 tu môže vznikať zo dňa na deň, to si myslím, že je problém. Len tak či tak, toto je irrelevantné, my potrebujeme 90 hlasov vôbec na prijatie toho zákona. Hej. Takže my sa vieme prispôsobiť, nám je jedno ten termín, či bude v podstate september alebo bude jún, nám to je jedno, ale dôležité je proste, aby sa nejaký termín dohodol a považujeme za veľké riziko, že časť opozície je ochotná jednoducho ísť do toho rizika, že padne vláda a žiadne predčasné voľby z toho nebudú. Že jednoducho bude z toho buď rekonštrukcia vlády, alebo bude z toho úradnícka vláda, ale keď sa tak rozhodnú a nebude tu tá väčšina, tak jednoducho my to musíme akceptovať. Ďakujeme. Nejde teda.